po Boogeymanovi prichádza... Prichádza Sadra, ktorú síce ešte neviete, komu patrí, ale o chvíľu sa to dozviete. Zatiaľ toho pána, ktorého my sme si nazvali Sadrový maskot, tak potom ho uvidíte aj z inej strany a on sa vám predstaví, pretože my ho vôbec nepoznáme, nevieme, kto to je. Ako keby si niekto medzi tým zlomil nohu. Ja to mám Boogie Mavie. Dobre, tak sa nám predstav, neznámy to host. Ja som Sadrový trpaslík, momentálne dočasne telesne postihnutý občan. Som si chcel zatancovať dnes pôvodne, ale tento môj príspevok k plesovej sezóne myslím, že posledný v tomto roku. Takže už som odložil plesové topánky na rok 97. Jednoducho je to pamiatka na kalamitu spred dvoch týždňov. Som išiel z rádia, sa volám Gajo Kuruc. Po mimochodom, akože keby ste náhodou netušili, to bol Gajo Kuruc. A má to taký súvis, že ja prajem väčšinou ľuďom to najlepšie, tak som nakoniec vysielania spovedal, že dávajte si pozor, dnes sa výnimočne šmíka, stále nám sem volajú policajti a sanitkári. A som to dopovedal, vyšiel som von, prešiel som 5 metrov a som skončil tam u tých, ktorí mi telefonovali. Dobre, Gajo, ale ty si tu asi pre inú vec, by som povedal. Nie, aby si prišiel propagovať svoju Sadru. Naše bezplatné zdravotníctvo. Samozrejme, podľa mňa ten súvis je jednoznačný. Dance floor, tanečná hudba s tou Sadrou súvisí. Ale v podstate je to príhoda s Boogeymanom, s Mirom. Keď svojho času, to už bol minulý rok na jeseň, som poprosil Dušana, kamaráta, ktorý by im pomohol so stahovaním nejakého nábytku, ale on medzi tým zabudol, že bol dohodnutý s človekom, ktorý sa prišiel uchádzať jeho priazeň a docestoval z východu, aby bol slávny a musel čakať na Dušana pol dňa, pretože Dušan pomal nosiť skrine, ale potom sme to očinili pekným oldomášom, lebo príhoda bola ešte komplexne tak vyzerala, že chlapci mali skúpiť nejaké nástroje do Mníchova, ale skončili sme v jednom nemenovanom lokále ráno o 4. Tak bolo pohodobno nástroji v nemenovanom lokále. No a vlastne to bol môj prvý kontakt s Mirom, ktorého som dovtedy vôbec nepoznal ani len mňa, ale myslím, že prvý večerok sa vydaril. Tak sme sa rozhodli pokračovať ďalšej spolupráci. No a bol som rád, že v tomto čase nič nerobenia, pretože väčšinou pozerám do stropu, ma chlapci pozvali a pôsobím ako exot. Ale nie, aby som to uviedol na pravú mieru, dneska od 7. Ježiš, to už sa musíme aj ponáhľať. Dneska od 7. V Rock Café v Bratislave. Totiž to budeme tento projekt krstiť. A každé dieťa by malo mať okrem svojich rodičov aj takého náhradného, že keď mu raz v živote bolo zle, tak aby sa bolo kde oprieť, tak sme zvolili otca s dostatočným počtom nôh, aby sa bolo kde oprieť. Takže krstným otcom Boogeymana dneska večer v Rock Café bude Gajo Kuruc, môj kamarát. Teda aj náš kamarát. Fajn. Skôr ako budeme pokračovať v rozprávaní o tom klipe, o celom krste, Gajo, viem, že ty máš pre nás jednu súťažnú otázenku. Samozrejme, ja som tak medzi rečou naznačil. Budeme sa stále rozprávať o Boogeymanovi. Veľa kamier. Bohatí majú veľa kamier. Otázka bude znieť, z ktorého mesta pochádza hlavný účinkujúci Miro zvaný Boogeyman. Takže môžete, drahí naši tínedžeri, telefonovať, telefonujte, možno vyhráte. My sa ďalej rozprávame s vami o tom, že ten krst bude a kde bude a ako bude a koho tam budeme môcť všetkých vidieť. Koho tam budeme môcť všetkých vidieť? Nás troch. To je fajn. Nie, takisto ako na všetky ostatné takéto podujatia, ako sú krsty, party a podobne, tak aj na toto sme pozvali všetkých ľudí z branže, pozvali sme futbalistov Slovana Bratislava, hokejisti Týši hrať nejaký neobjektívny hokej do Rakúska, takže tí nemôžu. Pozvali sme proste všetkých novinárov, všetkých ľudí, ktorí majú do toho čo povedať, alebo ktorých to zaujíma, ktorým to niečo povie. Prípadne tých, ktorí dnes nevária večer. Takže potom zajtra si vás prečítame v novinách. Stravné lístky boli rozdané. Však ja tiež som chcel dať si povedať, že ideš do nejakého rádia robiť. No, tak vidíš to. Ako, no. Ale zas budeme dlho, takže nie je problém prísť aj v neskorších hodinách. Rock Café sme si zvolili preto, lebo už... Je to bezbariérový podnik. Bezbariérový podnik pre zraneného. A ešte ohľadne Gaja by som chcel povedať, že jeho nástup
ako krstný otec na tom krste bude veľmi impozantný. Neprezradzuj. To sa nedá prezradiť, to treba vidieť. Ale budú pri tom samozrejme aj televízne kamery, myslím si, že aj vaše televízie, aj iných, takže si myslím, že túto výnimočnú vec budú mať možnosť vidieť diváci v nejakom inom teenage v rámci príspevku. Teda sa vám to bude páčiť, ak to budete chcieť vysielať. Hádam by som mohol ešte prezradiť, ak dovolí, že moja iniciatíva súvisiaca práve s touto exotickou sádrou na nohe je tá, aby mal Boogieman pamiatku na svoj krst, ako býva zvykom vyvesiť plagát, veľkú plachtu, dať veľkú fixku, kde sa napíše zoznam prítomných, respektíve každý slávny, ktorý sa tam zúčastní, sa podpíše, tak som sa rozhodol, že práve moja sádra bude to médium. Áno, posledný krát vidíte v tomto stave bielom. Čistá, už 2 týždne opatrujem čistú ako... Ako? Pretože dúfam, že dnes bude pekne podpísaná a bude mať pre Mira hodnotu takú zberateľskú, bude pamiatka na krst jeho debutu. Chalani, no čo dodať na záver? Len hádam to, aby sa vám to vydarilo. Tebe Boogieman, no jednak... Všetko, áno. Celé to boom, nesprávno slovenčinové boom, jednak dnešný krst, jednak celé promotion toho vášho CDčka, tvojho CDčka, tak nie vášho, tvojho, len tvojho. Samozrejme. A keď už sa blíži k záveru, tak ešte touto cestou by som samozrejme chcel poďakovať Jumbo Centrum, kde sa natáčal tento videoklip a takisto odevnej firme Richtex, ktorá nás obliekala na tento videoklip, aby som na toto nezabudol. Že tomu nakázali doma, že keď už budeš, tak spomeň. Aha, dobre, tak si povedal, ja vám želám, aby sme sa zase niekedy uvideli tu, aby sme my vás videli, aby ste vy videli nás, no a my si dáme ďalší klip.